Ahojte. Chcela by som vám povedať, že krv je naozaj základom zdravia. Pokiaľ je zdravá krv, tak orgány sú zdravé, tkanivá sú zdravé a všetky bunky majú to, čo potrebujú. Preto je veľmi dôležité vedieť, v akom stave máte krv. Naši obchodní partneri a naši odborníci vám vedia vašu krv ukázať pod mikroskopom. Vlastne zoberú vzorku krvi a ukážu vám na mikroskope, v akom stave sú vaše červené krvinky. U niektorých ľudí môžu byť červené krvinky pospájané. To znamená, že krv je hustá a ťažko prechádza cez kapiláry. Pokiaľ sú červené krvinky pekne pooddelované a prechádzajú jedna po druhej a keď sa stretnú, tak sa oddialia, to znamená, že krv je v poriadku. Na to, aby ste vedeli, v akom stave sú červené krvinky, je veľmi dôležité sa pozrieť na to, ako krv vyzerá a najjednoduchší spôsob je pozrieť sa na vašu krv pod mikroskopom. Pokiaľ máte záujem o takúto konzultáciu, v komentári nájdete link na našich partnerov a odborníkov, s ktorými si viete dohodnúť konzultáciu a oni vám ukážu, ako vaša krv vyzerá. Ahojte!